Yeah, got emotions in my head, yeah, they fuck me up, I can't let you go. And when I'm riding in the S-Class or the E-Class, lose control. I'm turned off of my drugs, yeah, I'm just hoping that I make... Kámo, kde to som, ty kokot? Podradová Insane View. Idem hore. Má to totálny predklon. Som to takto aj spadnem. Som piči. Celé tá lavička. And I'm getting turned off of her love. When I fuck that girl, I'ma fucking slow. I just need a bitch, I don't fuck with hoes. Yeah, I need a bitch who gon' hold me close. Takže čaute. Sedím, že vonku len tak. Banger. Priam domov poviem cvičiť. O čom bude vlastne tento koncept videí? Budem sa snažiť predať nejakú motiváciu, lomenou myšlienky. Totálny čilac. Pohoda. Jimík. Zajtra je Valentín. Negri. A tak. Insane. Je to tu banger. Neviem, či k tomu by som viac dodal nejak. Neviem úplne ešte točiť, alebo čo mám robiť, ty kokot. Zajtra vám natočím niečo z Valentína. Čo pokúpujem a tak. Insane. Super, okay. Super. Čítam knihu, že Dokonalé manželstvo. Doporúčam. Neviem, život je fajn ako kokot. Za chvíľu maturita. Budem mať 20. Tak kámo, čo robím so svojím životom, ty kokot? Proste dajaké daily kokotiny. Jak cvičím a tak. Progres nejaký. That's it. Strich, toto bude iba úvod. Neviem, či vám ani natočím workout alebo tak. Čo jem. Škola a teď moje nejaké myšlenky okolo života a tak. Dúfam, že vám niečo dám. Natočím vám cinematik. Nice iPhone by the way. Update vlogu. Začal pršať ako kokot. Rozmýšľam, či pojem tamtou cestou, jak som prišiel. Ten kopec. Alebo to vyberiem touto cestou, ale takto, ale neviem, kam to vedie úplne. A už aj tak zapadá slnko. Čiže jo, budem sa tu snažiť niečo postovať z life a tak. Nejaké veci. Prvá vec, cvičte, OK. Posunie vás to úplne ďaleko, aj ako charakter. Prídete niekam, máte status nejaký, proste nejak vyzeráte, ako ja nevyzerám nejak, som troska. Hneď si o vás niečo iné človek pomyslí, konzistencia, disciplína. Dávam to veľa vecí proste. Takže tak. To by bolo asi všetko, borci. To by bolo všetko. Pills in the hand, she fucked up. If you got me, don't need no one. I'm pouring up bread, I need 2 cups. In the studio. Začal pršať totálny kokot. Ty čo? Ty kokot neboli. Kámo, všetko vás tu never give up, boys. To je piči. Pouring up, sipping on red. I told her I love her, that's dead. So don't let it get to your head. But we